Takže čaute, sme tu späť, máme tu rýchlovečku, na ktorú sme sa dlho pripravovali, takže môžeme ísť na to, ste pripravení? Okay. Nejaký ten pozdrav? Raz, dva, tri, opa! Dobre, Peťo, genio alebo sa meno? Áno, Oral. Oral. Devočka, devečka? Devočka. Messi, Ronaldo? Ronaldo. Belas, Grič? Belas. Jožkova je Dakar, Oral? Jožkova je. Arena, Hunone, Motor, Kamenie? Motor. Trojka alebo len ty a Fabio? Trojka. Manchester United, Newcastle? Newcastle. Kocholáček, Mesaroš? Kocholáček. Matúš. Tvoja frajerka, Katka, Hermosiola? Frajerka. Adidas, Nike? Nike. Malatinský, Hapal? Malatinský. Tanga, Boxerky? Tanga. Hajníková, stará a mladá? Stará. Kurvy, Štiepky? Kurvy. Cigarety, kokain? Cigarety. Kutka, Daňko. Daňko. Begala, Petický. Petický. Ostratý anál. Ozvať sa mi, Oral. No dávaj, dávaj. Sami. Jak ešte raz? Ozvať sa mi, Oral. Dobre, takže spolu, teraz budete obidvaja náraz odpovedať. Gonda, Furda. Gonda. Alex Mel, Vikinelka. Vikinelka. Kučierky, Vyčasenie, na chujka. Kučierky. Natália Bonnerová, Luzka Hermosiová. Plačková, Lucinová. Plačková. Dobre. Dobre, je tu koniec videa, koniec rýchlovečiek, takže majte sa.